Krutý debakel 6-0. Čo si z tohto zápasu proti Nemecku zobrať? Začneme tým najviac očividným. A to, že Slováci tento zápas nezvládli v hlavách. Pretože, poďme si na rovinu, ten rozdiel výkonnostný medzi nemeckým výberom a slovenským výberom rozhodne nie je na výsledok 6-0. Ale tá hra, ktorá bola v Nemecku, tak to naozaj ukazovala. Čiže toto bolo naozaj nezvládnuté v hlavách a Slováci sa, poďme si to na rovinu, zľakli. Zľakli sa tej možnosti, neboli pripravení ani na tú možnosť hrať o to prvé miesto proti Nemcom. Nemci naozaj išli suverene do toho, že idú odčiniť tú prehru 2-0 na Slovensku, ktorá bola na začiatku kvalifikácie, a dokázať, že ten postup suverene a jednoznačne patrí im. Čo samozrejme aj ukázali. Druhá vec, čo ukázalo, že rýchlostne nestíhame na takýto rýchly kombinačný futbal, ktorý Nemci predvádzali. A v tomto budeme musieť trošku viacej popracovať, pretože nie je možné, aby sa takto jednoznačne dostávali do príležitosti superoví hráči, pretože tam sa nebavíme o tom, že tie góly padli po nejakých krásnych strelách z 20 metrov alebo po nejakých šťastných odrazoch alebo niečo podobné. To boli vyslovene naozaj gólové všetko situácie, ktoré proste smrdeli jasným gólom. A neboli jediné, ako tam Dubravko ešte chytil ďalšie minimálne 2 góly, ktoré proste mohli byť. A mohol to byť ešte výraznejší ten debakel. Navyše v druhom polčase, povedzme si na rovinu, Nemci už neišli také tempo ako ten prvý polčas. Samozrejme, môžu to byť aj nejaké fyzické sily, ktoré postupne odchádzali, ale skôr to bolo to uspokojenie sa s výsledkom, pretože 4-0 po prvom polčase, to už je rozhodnuté. Tam už sa nemáš vlastne za čím hnať, proste už si len užívaš to, že si doklepol ten postup, ten stres teba opadol a už si len v kľude si dohrávaš tento zápas a užívaš si vlastne ten druhý polčas pred svojimi fanúšikmi a už v podstate pomaly oslavuješ celých 45 minút druhých. Druhá vec, ktorú si treba uvedomiť, je, že Slováci majú problém vonku. To, že máme problém so strelením gólov, to všetci vieme, ale čo je ešte možno markantnejšie a dôležitejšie z pohľadu vlastne ďalších bojov o majstrovstvá sveta 2026, že máme problém získavať dobré výsledky vonku. V tejto kvalifikácii sme hrali 3 zápasy vonku. Bol to najskôr zápas s Luxemburskom, ktorý sme vyhrali 1-0, ale poďme si na rovinu, ten výkon nebol lepší ako u Luxemburska a popravde, keby tá spravodlivosť vo svete bola, tak vlastne ten zápas by sme ani nevyhrali. Možno by sme remizovali, možno dokonca prehrali. V Severnom Írsku ten výkon bol našich oveľa horší ako v domácich a bola to zaslúžená prehra 2-0. Teraz opäť biedný výkon, prehra 6-0. Je tu jasný pattern. Proste vonku máme problém a budeme mať očividne problém, pokiaľ sa niečo nezmení. Na tomto, pokiaľ Carlsona a jeho tým nezapracujú, tak nemáme šancu postúpiť na majstrovstvá sveta v 2026. To si poďme na rovinu. S najväčšou pravdepodobnosťou ten prvý zápas odohráme na domácom ihrisku. To ešte uvidíme samozrejme podľa dnešných zápasov, keď sa doklepú ďalšie skupiny. Ale v takom prípade ten ďalší zápas nás bude čakať na pôde jedného z najväčších favoritov, ktorí vlastne tam sú. Môže tam byť samotné Taliansko a v takom prípade si poďme na rovinu. Ďalší zázrak, ako bol na majstrovstvách sveta v Juhoafrickej republike, asi nezopakujeme. Samozrejme, tá šanca tam je vždy, ale pokiaľ budeme hrať v Taliansku, prípadne v ďalších týchto krajinách, tak s takýmto výkonom si vypýtame maximálne ďalší debakel. Na záver si treba uvedomiť, že tá prehra 6-0 je vyrovnaním najhoršej prehry Slovenska, ktorá už bola 2-krát, raz so Švédskom a raz s Argentínou, ale vždycky to bolo v prípravných zápasoch. Tentokrát to bol kvalifikačný zápas, kedy ten prístup a ten káder je najkvalitnejší a
to zlyhanie je o to bolestnejšie. Navyše v situácii, keď sme bojovali o postup a reálne pokiaľ by sme vyhrali, samozrejme v Nemecku sa len tak nevyhráva, ale pokiaľ by sme náhodou vyhrali, tak sme mohli byť na majstrovstvách sveta. Mali by sme postup zaručený a Slováci to nezvládli. Ako ja mám našich hráčov rád, fandím im za každých situácií, ale tentokrát to naozaj v hlavách nezvládli. Nemusí to byť chyba iba samotných futbalistov, je otázne, ako ich k tomu pripravil Francesco Calzona. Pred zápasom som postrehol viacero nejakých jeho vyjadrení o tom, že Nemecko je na úplne inej úrovni a vyzerá to tak, že možno išiel aj on sám trošku do toho už s takým prehratým prístupom. Čiže musia sa vyhodnotiť naozaj tie situácie, celý ten zápas, nenechať ho len tak za sebou, že to bol jeden výbuch a nič si z toho nezobrať, pretože naozaj toto je zápas, ktorý nás môže najviac posunúť. Pokiaľ si tento zápas vyhodnotíme tak, ako máme, s otvorenými očami a triezvo k tomu budeme pristupovať, tak ten nám ukáže najviac. Na čom treba pracovať, v čom sa treba zlepšiť a kde už chyby neopakovať. Ďakujem za sledovanie. Vidíme sa zase aj pri ďalších, tentokrát už dúfam, pozitívnejších správach zo slovenského športu. Čaute.